Túto reláciu vám prinášajú Intercars, Šató Krakovany, Racing Shop SK, DC4CZ, významný partner spoločnosti Dell, IBG, Okruhy SK. Úvodné kolo slovenského okruhového pohára odštartovalo na Masarykovom okruhu v Brne. Treba hneď v úvode povedať, že fanúšikovia motoristického športu mali možnosť v tomto prípade sledovať azda najlepšie obsadené preteky v histórii seriálu. Bolo tu množstvo zaujímavých aut, ale aj tvrdé a nekompromisné súboje. Výbornú atmosféru pretekov doplňalo ideálne počasie, ktoré síce nebolo najteplejšie, na druhej strane doprialo vozidlám a hlavne ich pneumatikám špičkové podmienky na rýchlu jazdu. Medzi takmer 70-kou súťažiacich v hlavných pretekoch, ale aj približne 30-ke v doplnkovom time attacku sa predstavilo aj niekoľko mladých slovenských talentov, medzi ktoré určite patria aj Adam Tarnóci, Tímea Glossová či víťaz Race Star Filip Baláš. S týmto trendom bol spokojný aj organizátor slovenského okruhového pohára Roland Sighart. Trend je zvyšujúci sa počet aut, hlavne atraktívnych aut, čiže v tomto smere je veľká spokojnosť. Rovnako ako v minulosti aj teraz čakal na súťažiacich najskôr tréning, ale aj 2 kvalifikácie a 2 20-minútové preteky. Až neskutočne sa oproti minulému roku rozrástla cupová skupina. Tu odštartovalo 22 jazdcov. Samozrejme počítame spoločne Mazda MX-5 Cup, Lotus Cup a Ford Fiesta Cup. Preteky boli plné napätia a vyrovnaných súbojov, pričom si jazdci navzájom niekoľkokrát medzi sebou vymenili pozície. Preteky, ale aj triedu Lotus Elise Cup vyhrala Veronika Vaňová pred Tomášom Bizubom a Adamom Tarnócim. Tento pretek sa mi naozaj podaril, ale treba povedať, že mám nejakú tú prax pred chalanmi, lebo ja s tým Lotusom nejazdím poprvýkrát, ale nebezpečne sa zrýchľujú, takže myslím, že v tejto sezóne mi ešte zavaria. Druhé preteky boli opäť plné napätia a jazdci si nič nedarovali. Cieľovou čiarou však v tomto prípade prešiel ako prvý Tomáš Bizub, druhý skončil Tarnóci a tretí Ivan Lexa. Podaril sa mi dobrý štart celkom, urobili sme nejaké nové nastavenia, takže vyzerá, že to funguje. A hlavne stále si na to zvykam na to auto, to je diametrálny rozdiel od toho Suzuki minulý rok, hej. Toto je, dá sa povedať, závodné auto, ktoré vyšlo z linky a ja som jazdil na aute, ktoré sa tvári ako závodné, takže zrýchľujeme sa všetci, ale snažím sa to naučiť pomaličky, pôjde to. V triede MX-5 Cup to medzi 11 účastníkmi poriadne vrelo už od štartu a o vzájomné súboje nebola núdza. Z nich vyšiel najlepšie minuloročný víťaz MX-5 Cupu Tibor Gloznek, ktorý za svojím chrbtom nechal na druhom mieste Martina Hlavnu a na treťom Jánaš Gravčáka. Ešte by som tak rýchlo nerobil záver, lebo je nám kopu adeptov na to, aby sme sa tam tlačili o to prvé miesto, takže ešte nerobím závery. Aj druhé preteky MX-5 Cupu priniesli pre oko diváka nádherné súboje, v rámci ktorých si jazdci niekoľkokrát menili pozície. Z veľmi tesného víťazstva sa po tomto urputnom boji nakoniec tešil Jánoš Gravčák. Druhé miesto patrilo Tiborovi Gloznekovi a tretie Lukášovi Koníkovi. Pokazil som kvalifikáciu, vôbec som sa nevedel nejako dostať do rytmu po tom obede dobrom, ale v pretekoch som si povedal, že nemám čo stratiť, skúsim počúvať auto, počúvať pneumatiky a začalo mi to vychádzať, ako začalo svietiť slnko, tak to auto zrýchľovalo, počul som, čo gumy robia, jednoducho začal som ich dobiehať. Jeden súboj, druhý, tretí, bol tam aj jeden kontakt, myslím, že Majo nado mňa trošku ťukol, ale ustal som to celé ako perfektné víťazstvo, nevedel som si ani predstaviť, že by niečo také bolo. Do skupiny STC patria v sezóne 2016 autá s objemom do 1,6 litra, do 2 litrov s hmotnosťou do 1000 kg, ale aj nad 1000 kg a malé otvorené vozidlá. Kvalifikáciu na prvé preteky suverénne vyhral Igor Vek na Honde CRX, ktorý unikol hneď po štarte a postupne si začal budovať slušný náskok. Potom však prišla porucha motora, ktorá ho prinútila zastaviť a tak preteky, ale aj triedu malých otvorených aut vyhral Ondřej Kočka na Caterhame. V triede do 2 litrov nad 1000 kg zvíťazil Michal Malíček na Renaulte Clio. Druhé miesto vybojoval Marian Rajnoha. V prvých pretekoch triedu do 1,6 litra vyhral Pavol Dlugoš na Honde Civic VTI pred druhým Norbertom Lepesom na Honde CRX. Popoludnejšie preteky STC štartovali spolu s nižšími kubatúrami, ale aj kapovými triedami. Najlepší čas v kvalifikácii zajazdil Horák na Honde Civic Type R. Ten na čele pretekov zvádzal tuhý boj o prvenstvo s Malíčkom a Kočkom. Zo súboja vyšiel nakoniec víťazne opäť Kočka. V triede s objemom do 2 litrov nad 1000 kg bol opäť najrýchlejší Malíček, druhý prešiel cieľom Horák. Je to dobré, áno, svedčí to možno na trošku vyrovnanej forme, aj keď ešte stále čo doľaďovať, takže uvidíme, ako budú ďalšie preteky potom. Tretie miesto v druhých pretekoch, ale aj v celkovom hodnotení druhé patrilo Marianovi Rajnohovi a jeho Honde Civic Type R. Ten však v závere pretekov bojoval s nefunkčnou spojkou. Zima bola dlhá, vôbec sa nejazdilo. Dneska som v tom sedel prvý raz, vôbec sme nemali žiadne testovanie ani nič.
No tak je to dobré, autečko funguje, no tá spojka, niečo sa tam stalo, asi hydraulika, ale to je normálne, som sa s tým zmieril, asi v 6. kole to začalo blbnúť. V triede 1/6 do pretekov odštartoval len Dlugoš a tak mu patril plný počet bodov. V skupine Big Touring Cars, ako už vieme z minulosti, štartujú vozidlá s objemom do 2,8 litra, do 3 a do 3,5, ale aj nad 3,5 litra, pričom túto skupinu doplňajú aj veľké otvorené autá. V Brne ich bolo spolu viac ako 30. Samozrejme pri takto naplnenom štartovom poli nebola núdza o nádherné súboje či napínavé manévre pri predbiehaní. A práve tu sme mali možnosť sledovať jazdca, ktorý už viac ako 10 rokov brázni svetové rally trate, pričom na svojom konte má nielen titul juniorského majstra sveta v rally, ale aj účasť na tohtoročnej Rally Dakar. Navyše si tento rok vyskúšal v spoločnosti Roberta Kubicu premiérovo aj preteky automobilov na okruhu. Ak už tušíte, že hovoríme o Martinovi Prokopovi, hádate správně. Je to nejbližší okruh a je docela složitý se tady svízt, protože tady ty volné tréninky moc nejsou a byla by škoda sem nevyjet, protože to má 70 km a když jsme viděli, že tady můžeme startovat, že nám to povolí náš autoklub, tak jsme neváhali a vyrazili jsme. Já doufám, že si to užijem, že v autě strávím nějaký nový kilometry, protože pro mě okruhy jsou strašně nová disciplína, je to úplně něco jiného než Dakar, než rally, prostě Dakar z rally je trošičku blíž sobě než tohleto, takže pro mě každý kilometr super nový zkušenosti. Po prvých pretekoch bolo jasné, že Martin napriek faktu, že s okruhovými pretekmi viac menej iba začína, nejde mu to až tak zle. Vyhral nielen kvalifikáciu, ale aj preteky systémom štart-cieľ. Samozrejme mu patrilo aj víťazstvo v triede na 3,5 litra. Ale pro mě je skvělý, že jsem si to zase zkusil prostě poprvé startovat do závodu a prostě spousta nových věcí, takže ta nervozita tam byla stejně veliká, mnohem větší, než když startuju rally, protože tam už vím, co mě čeká, tady to je prostě nový, takže já jsem si to užil, krásný svezení a to je to, co jsem od toho očekával dneska. Druhé miesto v prvých pretekoch patrilo Petrovi Vencálkovi a tretie vybojoval Jiří Procházka, ktorému nakoniec patrilo aj prvenstvo spomedzi vozidiel s objemom motora do 3,5 litra pred Tomášom Erdélim a Martinom Durasom. Triedu do 3 litrov ovládol Mário Komačka na BMW M3, druhý skončil Petr Kochta na BMW 130i a tretie miesto obsadil Marian Polóni tiež na BMW 130i. Aj keď sme mali na začiatku nejaké technické problémy s zadnou nápravou, dali to dokopy, som im veľmi vďačný, celý tým funguje, auto začalo poslúchať, na to, že to je prvý závod v tejto sezóne, ide nadmieru dobre. Prvé miesto medzi veľkými otvorenými autami vybojoval Sergej Paulavec na KTM X-Bow a druhý prešiel cieľom Radim Havlík na rovnakom vozidle. V druhých pretekoch sa z víťazstva v triede do 3 litrov tešil Marek Fried na Lotuse Exige. Druhé miesto patrilo Slovákovi Komačkovi a tretí skončil Andrej Mašek na BMW 130i. Triedu veľkých otvorených aut vyhral opäť Paulavec pred Havlíkom. Medzi vozidlami do 3,5 litra mal aj v druhých pretekoch opäť na víťazstvo našliapnuté Jiří Procházka. Ten však na trati zažil poriadne krušné chvíle. Jeli jsme s Vencálkem vlastně za sebou, v podstatě jsem ho pořád dojížděl a dole výjezd ze stadionu lehce přebrzdil tu levou zatáčku, dostal jsem se před něj a v té pravé zatáčce on zůstal na špinavé straně stopy, já na té čistější, věděli jsme o sobě, ale bohužel mu to ujelo, takže mě roztočil. Nemohl jsem auto nastartovat 2 minuty, bohužel ztráta, takže závod se nepovedl. Víťazstvo v triede do 3,5 litra, ale aj tretie miesto absolútneho poradia si tak nakoniec odviezol Martin Duras. Konečne som sa snažil, ale mal som aj dosť veľa šťastia, keďže môj tímový kolega musel odstúpiť zo závodov a vlastne prvý z kvalifikácie sa vybúral v prvom kole, takže bolo to veľké šťastie, takže som rád, že to tak dopadlo a dúfam, že to takto pôjde ďalej. Druhým miestom v pretekoch sa blisol Petr Vencálek. Nečekal jsem to, jsem se po 5 letech vrátil, že jo, do auta, takže jsem vůbec nečekal, že budu jezdit někde vpředu prostě, že. Nielen kvalifikáciu, ale aj celkové víťazstvo aj teraz patrilo Martinovi Prokopovi. Určitě jsem spokojený, já sám jsem netušil, jak kluci budou rychlí nebo vůbec jak to tady chodí, ale prostě splnil jsem to, co jsem chtěl, prostě celý den jsme odjeli a zkoušeli jsme nějaké věci na autě, takže dobrý, prostě
do Brna se jen tak dostat nejde, takže my jsme potřebovali si něco zkusit, to se nám povedlo, takže krásný den. Seriál Slovenský okruhový pohár pokračuje druhým kolom už začiatkom mesiaca máj. Tentoraz sa stretneme na Slovakia ringu. Túto reláciu vám priniesli Intercars, Šato Krakovany, Racing Shop SK, DC4CZ, významný partner spoločnosti Dell, IBG, Okruhy SK.